Takže ahojte opäť, vítajte v Ponteo TV. Tentokrát vám prinesieme reportáž, ktorá sa bude týkať ubytovania. To znamená, že príchodu, ako sa ubytujete, následnej ukážky, ako to ubytovanie prebieha a v akom štandarde vám ponúkame izbu. Druhá časť reportáže bude pozostávať zo špeciálnej ponuky z ďalšieho výberu jedál na základe toho, že strašne veľa ľudí, či prostredníctvom Facebooku alebo YouTube nás žiadalo, aby sme nejaké jedlo opísali, respektíve aby sme učili aj jeho receptúru. Takže ja som na recepcii a moja kolegyňa by vám ukázala názorne, ako vyzerá check-in a ako to celé teda prebieha. Laďka, máte slovo, takže... Ďakujem. Tak väčšinou začíname buď mailovou alebo telefonickou komunikáciou, spravíme si check-in, zaznamenáme si vlastne rezerváciu v systéme. Môžeme sa aj pozrieť. Momentálne máme už jeden príchod, ktorý nám dnes prišiel. Takisto očakávame ešte dva príchody. Jeden bola telefonická rezervácia. V tom prípade väčšinou si zaznamenáme telefónne číslo, po prípade, keby sa niečo stalo, aby sme sa vedeli skontaktovať, alebo mailová komunikácia. Väčšinou potom nám chodívajú rezervácie z Bookingu alebo z RSK, Expedia po prípade. To sú rezervácie, ktoré teda využívame asi najčastejšie. K dispozícii máme klasické dvojložkové izby, ktoré hostia si môžu vybrať buď s oddelenými postelami alebo s manželskou, po prípade, keby sa stihli pohádať pred príchodom do hotela. A potom máme k dispozícii apartmán. Štandardne je tiež dvojložkový, ale nie je problém pridať tam jednu, po prípade dve prístelky. Ja by som chcel dodať, že všetky naše izby sú vybavené v štandarde 4 hviezdy. Ja by som možno postúpil ďalej a to znamená to, že ako vyzerá klasický check-in, to znamená príchod hostia na ubytovanie s prezentáciou izby až po ten koniec ubytovania. Doplňam ale samozrejme jednu veľmi dôležitú vec, že táto tretia reportáž vznikla a teda aj ďalej bude pokračovať na základe toho, že za veľmi krátkych pár dní, myslím si, že je to dokonca len neviem či 6 alebo 8 dní, odkedy bol spustený prvý diel TV novín Ponteo, máme k dnešnému dňu 1800 ľudí, respektíve 1800 videní na Facebooku. Každé jedno video sa pohybuje zhruba v tomto momente niekde dokopy, keď spočítam prvé a druhé video, niekde sa blíži k hranici 300. Ja by som chcel, aby ste ďalej nasledovali, aby ste ďalej zdieľali tieto videá, aby ste nám posielali lajky a myslím si, že uvidíte veľmi veľa zaujímavých vecí zo všetkých streamov. Takže poďme na ubytovanie. By the way, because I'm happy. Clap
Týmto by som vám chcel poďakovať a pozvať vás na ďalšie sledovanie, ďalšie relácie Ponteo TV. To znamená 4. časť, na ktorú sa s vami tešíme a veríme, že vás bude stále viac a viac, tak ako ste sledovali prvý aj druhý diel a verím, že aj tento tretí diel